Posledný zápas Francúzska na tohtoročných majstrovstvách sveta a posledné skupinové vystúpenie Nemcov, ktorí následne už budú ladiť formu. Na štvrťfinále sa práve začal a začal sa obrovskou šancou Jordana Perretta, ktorý prestrelil. Hral po zabránku na Konta Gala a Francúzi z toho dokonca vyťažili prečíslenie a obrovskú príležitosť, ktorá prináša prvý zápasový gól. Francúzsko vedie 1-0, Valentin Clerot. Ale neprichádza, navyše Ojvitu získal puk práve v čase, keď vylúčený Gebe naskakoval na ľadovú plochu. Nedokázalo vysunúť, Nemci sa k puku vrátili a strieľajú vyrovnávajúci gól. Ešte jedna bozonová prihrávka z pozabránky. Čakiašvili vyskúša to strelou, ktorá síce bola zablokovaná pred nemeckou bránkou, ale následne prišla rechová dorážka. Dostal k tomuto puku, čo mu teraz trošku vyčíta, ale Francúzsko sa musí sústrediť na zadné rady, pretože Kelbl sa dostal do príležitosti a na dvakrát prestrelil brankára Papillona. Rozhodne, ak by Francúzsko hralo takýmto spôsobom otvorenie v zadných radoch, tak by prvá tretina asi vyzerala. Sa Chatrey zvládol. Ale veľká francúzska chyba, ktorá dáva Nemcom priestor na protiútok. Reichel hľadal Peterku, ešte tam bol Stachowiak. Stachowiakovo zakončenie po Reichelovej príhrávke. Vyše dianie pokračuje pred Papillonovou bránkou. Tento stret mimo puku nebol posúdený ako nedovolené bránenie v re, ale Nemcov to mimoriadne hnevať nebude. Lorca zaváhal a dopredu ide Stachowiak. Stachowiak nabral rýchlosť a má veľkú príležitosť, ktorej strieľa gól. Nemecko si v prvom zápase posledného hracieho dňa skupinovej fázy svetového šampionátu zaistilo svoju pozíciu a bude si môcť už len pozície spokojného diváka.